Takže čaute všetci, ja vás vítam pri tomto videu a dneska je tu so mnou Viktor Macher. Čau Viktor Macher. Čaute ľudia. A dneska sme si pre vás pripravili vianočný špeciál, takže dneska hráme vianočnú hru. Podľa mňa by to malo byť obíčko, ale nie som úplne už istý, poďme na to. Áno, a myslím, že ide o to, že máme asi rozdávať darčeky. Takže si ideme vyskúšať. Viktor, Ty budeš Macher, sob. čo budeš? Budeš sob alebo budeš Santa? Ja budem Santa. Ideme na to. Tak nakoniec ja som Santa a Viktor Macher je sob, takže Viktor Macher poď. Hádžem mu darček. Aha. Poďme. To bude dobré. It helps Santa to deliver. This could be difficult. Poď, ver ma. Ja som sob, ty si môj sobíč. Poď Travel up sobíč. hills. Hádžem mu darček. Pozor, vyprav sa. Doprava háč. Počkaj. Ja som ho netrafil. Prečo si Tak tam bol niekto. Haló, vráť sa naspäť. To čo je za blbo, že nevieš hodiť? Počkaj. Tak, poď sa brať ho. Poď ďalej. Áno. Everybody gets their present this Christmas. Jasne, všetci dostali. Všetci, možno sme niekoho zabudli, ale to nevadí. To nevadí. Hoď ho. Tomu to vadí. Au. Dík. To som nechcel. Poď, aký je šťastný, všetci sú šťastní, došiel Santa, ho. Každý dostane svoj darček. Napríklad PlayStation a tak. Hoď mu. Možno trafíš? Dobre. Môžeme ísť. Čo myslíš, darčeky po mapete máme zbierať, alebo? To poviem iba na okrasu. Počkaj, zastav sa. Musím ich trošku potráfať. Teraz musím to vypočítať. Choď, čakaj. Neviem. Sobíček. Ešte nevieš. Nejde to. Viem. Skús sa otočiť do... No, už to ide. To kto... Prečo tu Sergej? Sergej! Čo tu Pamätáte robíš, si ho z minulého videa? Naše prvé video bolo so Sergejom, pozri, tu je. Musíme ísť na ten výťah. Zober na ten výťah. Počkáme na ňo. Sergej, jak skáče, jak sa teší svojmu darčeku. Určite dostal ponožky. Viktor Macher, ty si malý ísť na ten výťah, on išiel hore, ty poď naspäť. Nie, však je teraz ide len hore. Asi každý z nás to vidí inak. Ty si kde teraz? Ja som videl tak, že on bol ešte dole. Aha. Možno trafíš? Dobre. Vieš, jak zle sa s tým Takže trápam, Viktor Macher? tu sú hore. Tu je. Tak, darček dostaneš. Tam je nový, musíte nájsť odtiaľto jedného tajného hostia, ktoré budeme mať vo videu. Je z jeden z týchto troch. Zistíte, ktorý to bude. No áno. Berice sa z lesa tráfa na tú diaľku, Viktor Macher. Čo mám robiť? Mám sa hodiť o zem? Asi áno. Počkaj. Ty Z teba asi Santa nebude. Čo si povedal? Teraz musím ja dávať pozor, takže nerob. Máš. Teraz nie, prestaň. Opatrne musím ísť. Prestaň, super chalán. To je sranda. Za nami sú ľudia, neviem sa postaviť. Super chalán, dobrý si. Postav sa. Neviem. Takže nevieš. Počkaj, roket. Čo to je roket? Neviem. Super chalán, aby si vedel. Ja som nás revivnul, poďme ďalej. Dobre. Počkaj, musím zase všetkým hodiť darčeky. Ježišmária, to bude zase trvať. Skúsi ísť bližšie, Viktor Macher. Ešte ja musím dostať darček.
No, ja si nedostanem tento rok darček. Dobre, poďme. Ideme, už ma nehoď, prosím, super chalán. Prestaň, super chalán. Prestaň, lebo som zase... Prestaň. Dobre, však kľudne, choď. No, započne. Však spovedz sob, čo si spovadený? Počkaj, vypočítavam som. Vypočítaval si, čo si vypočítaval, prosím ťa? Fyzika, blbosti, vieš. Fyzika. Také nepoznáš. No čo, mám jednu raketu, vyprenkujeme ľudí. Ako? Mám raketu, budem vyprenkovať ľudí, keď pôjdu okolo nás, tak ich zhodím z mapy. To bude dobrá zábava. Strašná zábava. Zase vidím inak ten výťah než ty. To je dobrá zábava. Ideme! Ja som Sobíček. Počkaj, tam vzadu je dievča, ktorá nedostala darček. Kde? Tam úplne vzadu. Trafíš, ne? Tam sa ešte dostaneme však. A dobre. Mám to, poďme. No toto bude zaujímavé. Prestaň! Už! Čo sa stalo? Ja ti poviem, čo sa stane. Spadneme a ideme oznova. To nevadí. No, poďme, ne? Čo si spomalený, pane Bože? Dobre, však idem rýchlo. Rýchlejšie choď. Be ready. Ide Áno, to povedz. rýchlo, jo? Jo. Ale tu som hodil, ale darček, takže pohodka. Kde to sme? Prečo to ide všetko tak rýchlo? Stoj. Ani sa trafiť nevieš. Chcel si sa postaviť preto. Poď už. Čo teraz? Ešte tam máš tohoto. Tam. Kde? Tam je. Ja, tu je. To je môj starý skin, čo tu robí? To je určite nejaký skibidi skin. To je so skibidi. Ideme ďalej. Skibidi toilet. Dobre, tu do sekery a tam to. Čo sa postal, ne? Daj mu už darček, už sa traf. Kam háčeš? Tam hore. Ale... Nie. Prestaň. Poďme už. Mám nápad. Mám super nápad. Mám problém. Skoro si zasekol. Poďme, ne? Už nemám raketu. Ty si ale super chalan. Nevynechali sme nikoho. Nie. Ale choď už ty, vynechali sme teba. Nedostaneš ten trok žiadny darček. Lebo nikto nevie hodiť. Ale prosím ťa. Tu, čo robíš? Ja som nevidel. Stop sprostý. Ja som nevedel, že sú tu nejaké gule vôbec. Takže počkajme si na ďalšiu. Áno, Santa, hoď ma. Ani sa trafiť nevieš. Tu si slepý. Santa, si slepý. To pochop. Teraz ma neháš, dobre? Lebo teraz keď ma hodíš, tak sa nedostaneme nikam. Ťa nechám vonku. Staneme, čo sa bojíš? Vlastne ja môžem toto spraviť. Poďme. Ja môžem toto spraviť. Nie, to nespravíš. Počkaj, hodím toho typka, počkaj. Tebe o čo ide, povedz mi. Ak sa trafiť nevie. Pane Tá, Bože! ale si darčeky, vieš, aké díle majú. Ja dám, že 3 sekundy pred tým, co slačím, ale až potom to vystrelí. Tu tam máš, napravo. Nie.
Ja sa neviem hýbať. Čo sa stalo? Trás ho! Pomoc. Čo sa deje? Aj, sereme na neho. Para. Preč. Ide tam s tebou. Dá sa to trafiť, dá sa to trafiť! Pozri, čo sa stane, chápeš? A nerím na ňo, chápeš? Ja nerím na ňo. Ja ti prisahám, bohužiaľ, nerím na ňo. Jasné, jasné. Konečne. Ty slepás. Sebe hovoríš. No, čo som povedal? No, ideme ďalej. Stráca. Prečo to nejde? Ja Prečo ideme dozadu miesto to, aby sme išli dopredu? A prečo si ty podobnou, prosím ťa? Asi skočím pod most. Však ty si pod mostom. To ukazuje niečo úplne iné. Zasekli sme sa. Ako to vyriešime? Určite chce po mne hodiť darček, len to nevíde. Ale ja mám nápad. Hodím sa pod most. To je taktika. Teraz som naozaj pod mostom. Ľudia, keď tak 10 lajkov, zachránite nás. Zachránite nás. Keď dáte 10 lajkov, zachránite. Pomôžte. Zachránili ste nás. Zachránili ste nás. Teraz dá Superchala revive. Wow. Prečo ja som... Rič, teraz zrazu ja som. Ja neviem strieľa. Ja Jak sa strieľa? som pod mostom. Sa ako? Kamarát, tam je taká šanca, aby si zostal pod ten most. Ja nás zoberiem hore. Tak nič. No ľudia, Keď dáte 20 lajkov, natočíme druhý pás tejto minihry. dúfam, že dáte 20 lajkov, lebo dúfam, že nedáte tých 20 lajkov, lebo vôbec už si to nechcem zahrať. Takže ďakujem. Budeme radi za vašu veľkú podporu. Toto je náš vianočný špeciál, ktorý vyjde 24. Ďakujeme za... Nechcem to. Ďakujem, že ste boli na našom videu. Dúfam, že budete mať pekné sviatky a aby ste boli spolu, všetci ako rodina a dostali čo si prijajete pod vianočným stromčekom. Takže dneska sa s vami lúčime. Ahojte! Slajku!